Ich deti majú na Vianoce jediné želanie. Vianoce u mimiatevka! Chceš stráviť Vianoce s mojou mamou? No, ja... A jeho splnenie nezostane bez následkov. Zdá sa, že jedna stolička chýba. Prinesieš z predsiene skladaciu stoličku? Viac ma neznášať nemôžu. Co je to na mojom pozemku? Užite si predvianočnú slovenskú premiéru. Chcem im len dať Vianoce, po akých túžia. Veď to aj ja. Priali sme si niečo, čo sa nedá zabaliť. Bol to najlepší deň na svete. Jediné želanie. Už teraz na Vojo a v útorok o 20:30 na Doma.